Co zas hodnotíme negativně, co bylo takovou slabinou, dejme tomu, těchto voleb, je určitě to, jak strany vedou kampaň v digitálním prostoru na sociálních sítích. Tady i subjekty, které třeba v minulosti s námi byly ochotní komunikovat a i veřejně komunikovat ohledně toho, přes které profily na sociálních sítích tu kampaň vedou, tak tentokrát vlastně nebyli ochotní, nikdo nezveřejnil srozumitelný přehledný seznam toho, které profily se zapojí do kampaně a které ne, což není úplně průhledné a jsou tam dokonce i problémy s průhledností financování a tady té placené reklamy na sociálních sítích, jako například u hnutí ANO, které na volebním účtu nevykázalo ani jednu platbu za reklamu na Facebooku nebo Instagramu. Přitom my z knihovny reklam Meta vidíme jasně, že samozřejmě takovou reklamu zadávali. Tak u nás je ako keby základným problémom, prečo vlastne ten stav je taký neutešený, že u nás chýba ako keby nejaká efektívna kontrola dodržiavania tých pravidiel alebo aj ich vymáhania v priebehu tej kampane, pretože ju má na starosti ministerstvo vnútra, vedené politickým nominantom a štátna volebná komisia, ktorá je vlastne v prevažnej miere zložená z nominantov politických strán. V praxi to teda veľmi nefunguje, oni nemajú výsledky a tá kontrola je bezzubá, na rozdiel od Českej republiky, kde to má teda na starosti nezávislý úrad, ktorý naozaj ako keby aj niečo kontroluje a má aj nejaké výsledky, čiže to je to, na čo my dlhodobo upozorňujeme, že tento systém nie je správny a že by to bolo treba zmeniť. Posloucháte červnovou epizodu podcastu 106 od protikorupční organizace Transparency International. Dnes pokračujeme v předvolebním minispeciálu k evropským volbám. Ze studia Karlín On Air vás opět zdraví Martina Foldinová. Letošní volby do Evropského parlamentu proběhnou v Česku 7. a 8. června a na Slovensku v sobotu 8. června. Dnešní epizodu točíme ještě před volbami, tedy v úterý 4. června. V té minulé epizodě jsme rozebrali, které subjekty v Česku kandidují, jaké jsou trendy v kampaních, no a dnes se zaměříme na konkrétní výsledky hodnocení transparentnosti těchto předvolebních soubojů. Ve studiu Karlín On Air už vítám Lidii Marčenko, analytičku Transparency Česká republika, která se podílí na monitoringu transparentnivolby.cz. Ráda tě vidím, ahoj. Ahoj. A do studia dorazil i náš zahraniční host Luboš Kostelánský, analytik slovenské kanceláře Transparency, který vede tamní předvolební monitoring. Zdravím všetkých posluchačov, ďakujem, teším sa, že tu môžem byť. Volby do Evropského parlamentu jsou v Česku a vlastně i na Slovensku, řekněme, velmi nepopulární. Čím si to vysvětlujete? Je pravda, že volby do Evropského parlamentu nejsou v České republice moc populární. Vlastně už od prvních voleb v roce 2004 se účast drží někde kolem 28%, až na rok 2014, kdy klesla dokonce na 18%. Tento rok se očekává trochu nárůst toho zájmu, volební účast by mohla být vyšší. Podle několika průzkumů, jako například od Eurobarometru nebo od agentury Stemmark, tak by se dokonce mohla přehoupnout přes těch 30%. Někde tam by se mohla pohybovat. Já bych řekla, že obecný nezájem by se dal vysvětlit tím, že voliči možná nejsou úplně informováni ohledně toho, jaký vliv Evropský parlament má na jejich každodenní život. Mají pocit, že se jedná o vzdálené abstraktní unijní instituce a zas ten nárůst tento rok by mohly vysvětlovat aktuální události a krize, jako například válka na Ukrajině nebo klimatická krize, které vlastně polarizují obecně to téma evropské integrace a aktivizují tak voliče. Co slovenský pohled? U nás sú eurovoľby ešte menej atraktívnejšie ako v Českej republike, dokonca už sme mali účasť aj pod 10% v minulosti a boli sme to teraz vždycky na chvoste, čo sa týka záujmu voličov o tento typ volieb. V týchto voľbách sa to teda pravdepodobne zmenilo. Hovorím už teda v budúcom čase, poslucháči teda už vedia, ako to dopadlo. A je to teda hlavne kvôli tej udalosti, ktorá sa udiala v závere kampane atentátu na nášho premiéra Roberta Fica, ktorý teda zásadne zmenil priebeh tej kampane a zrejme aj navýšil tú účasť takým spôsobom, že možno tentokrát predbehneme aj Českú republiku v účasti. Jsou tady nějaké konkrétní tipy na čísla? Priznám sa, že nemám v hlave nejaké prieskumy, čo sa týka účasti. Ale ona by aj prirodzene asi rástla.
tým, ako sme dlhšie a dlhšie členmi Európskej únie, tak rastie ako keby zapojenosť tej krajiny do tých tém a tie témy nadobudajú čoraz väčšiu dôležitosť pre život tých ľudí. Čiže dalo by sa čakať, že tá účasť by aj tak zrejme porástla, ale tie udalosti, ktoré sa udiali, to zásadne zmenili a tá vnútropolitická závažná téma pravdepodobne dokázala tých voličov zmobilizovať tak, že tá účasť vystrelila zásadným spôsobom hore. Organizace Transparency International hodnotila kampaně k blížícím se volbám do Evropského parlamentu. Nejtransparentnější jsou podle ní Piráti, těsně za nimi skončilo hnutí STAN. Naopak nejhůře dopadla koalice SPD a Trikolory. Organizace se zaměřila na 6 z celkových 30 kandidujících subjektů, a to na ty, které v březnovém průzkumu Ipsosu překročily 5% hranici. Pojďme se podívat na výsledky transparentnosti kampaní. Jak to vypadá v České republice? Já tady připomenu, že tento rok jsme v rámci kampaní do Evropského parlamentu hodnotili 6 subjektů. Tyto subjekty jsme vybrali na základě březnového průzkumu, kdy vlastně ANO, STAN, Česká pirátská strana, koalice Stačilo, koalice SPD a Trikolora a koalice Spolu všechny přesáhly 5% hranici, co se týče preferencí, což je i hranice pro mandát v Evropském parlamentu v České republice, takže jsme chtěli vlastně vybrat kandidáty, které měly největší šanci získat ty křesla a hodnocení zakládáme na 7 kritériích transparentnosti. Jsou to kritéria dobré praxe, které vlastně jdou nad rámec zákona, takže strany vyzýváme k otevřené komunikaci a k průhlednosti v tom, jak tu kampaň vedou. A jedná se například o nějakou komunikaci směrem k voličům ohledně rozpočtu na kampaň, toho, jak vedou svůj volební účet, kdo na té kampani vlastně dělá, od koho třeba dostávají nějaké služby, dodavatele, subdodavatele. A může se taky jednat i o komunikaci ohledně kampaní online nebo ve veřejném prostoru, třeba akce v rámci kontaktní kampaně a tak dál. Potom vlastně v každé této kategorii sbíráme informace z veřejného prostoru a taky stranám a koalicím dáváme šanci případně ty informace doplnit pomocí dobrovolného dotazníku, kterým posíláme v dubnu. To, jestli ale na dotazník odpoví nebo ne, není součástí hodnocení, takže si nemůžou známku zlepšit tím, že nám odpoví. A potom, když máme známku stanovenou v každé kategorii, tak z těch známek děláme průměr na škále 1 až 5, jako ve škole, a tak každá strana dostává známku za transparentnost jejich kampaní. A tento rok v rámci té kampaně do Europarlamentu si nejlépe vedou Piráti a ti dostali známku 1,9. Potom na druhém místě byla koalice STANu, ti dostali čistou 2. A potom máme koalici Spolu na 3. místě, která dostala 3,4. A Spolu na 4. místě jsou hnutí ANO a koalice Stačilo se známkou 3,6 a úplně na posledním 5. místě se umístila koalice SPD a Trikolora se známkou 3,7. Takže v průměru je to tak na 3, vidíme tam určitě prostor pro zlepšení, ale zároveň je tam i nějaká snaha o transparentnost. Určitě pozitivně třeba hodnotíme to, jak všechny kandidující subjekty komunikovali kolem svých kontaktních kampaní. To znamená, že vlastně všichni docela přehledně zveřejňovali i konané i plánované akce, setkání s voliči, měli kalendáře, tady docela pomáhá i Facebook, protože mají vlastně funkcionalitu událostí, která vytváří potom i archiv, takže voliči si můžou vyhledat, kde třeba by se mohli s kandidáty setkat, a jak by se mohli do kampaně zapojit a zároveň pro nás i dohledové úřady to pak usnadňuje průběžnou kontrolu toho, že všechny ty akce jsou vlastně řádně financovány z volebních účtů. Co zas hodnotíme negativně, co bylo takovou slabinou, dejme tomu, těchto voleb, je určitě to, jak strany vedou kampaň v digitálním prostoru na sociálních sítích.
tady i subjekty, které třeba v minulosti s námi byly ochotní komunikovat a i veřejně komunikovat ohledně toho, přes které profily na sociálních sítích tu kampaň vedou, tak tentokrát vlastně nebyli ochotní, nikdo nezveřejnil srozumitelný přehledný seznam toho, které profily se zapojí do kampaně a které ne, což není úplně průhledné a jsou tam dokonce i problémy s průhledností financování a tady té placené reklamy na sociálních sítích, jako například u hnutí ANO, které na volebním účtu nevykázalo ani jednu platbu za reklamu na Facebooku nebo Instagramu. Přitom my z knihovny reklam Meta vidíme jasně, že samozřejmě takovou reklamu zadávali. To byl pohled z Česka, jak to vypadá na Slovensku. Možná na úvod si pojďme udělat nějaké shrnutí, jestli se v něčem liší hodnocená kritéria a jak to vlastně dopadlo. My sme s podrobnejším monitoringom volebných kampaní začali v roku 2019, vtedy boli u nás prezidentské voľby a zároveň aj eurovoľby. Tie sme vtedy nemonitorovali a my sme ten projekt prevzali od našich kolegov z Čiech a inšpirovali sme sa nimi a vlastne sme to mali v tom roku 2019 nastavené tak, ako to je u vás ešte stále. Ale potom sme to museli prehodnotiť, najmä kvôli tomu, že tá situácia u nás je horšia v porovnaní s vami, kým u vás riešite, že v zásade všetci dodržujú zákon a odmenujete tých, ktorí sú ochotní urobiť niečo navyše, tak u nás tá prax dospela do takého štádia, že najprv teda len hľadali významní hráči kľúčky v zákone, ktoré znižujú transparentnosť kampaní, ale v poslednej dobe sledujeme už aj to, že sa tu začína ten zákon porušovať a dokonca aj v značnej miere, čiže tomu sme museli prispôsobiť to naše hodnotenie. Celkovo sme ho teda zjednodušili. Našou snahou je nastaviť tú latku nižšie a snažiť sa ťahať aj tých ako keby zlých, aby sa snažili, ak nie udržať si nejakú transparentnosť, tak aspoň aby nepadala. Nie veľmi sa nám to darí, ale v podstate to vyzerá u nás tak, že veľmi jednoducho na princípe semafóra delíme kampane do 3 farieb, zelenej, oranžovej a červenej a tých najlepších o tých vyhlásime, že vedú transparentnú kampaň. Tá stredná skupina, to sú kampane, ku ktorým máme výhrady a tí najhorší, tak o tých potom tvrdíme, že ich kampaň je netransparentná. Vyzerá to možno tak na prvý pohľad banálne, ale v skutočnosti to celku funguje, pretože sú strany, ktoré majú náročných voličov a keď získajú hodnotenie, že ich kampaň nie je transparentná, tak je to pre nich naozaj reálny problém a naozaj im to v tej kampani ubližuje a preto sa snažia ako keby dostať do tej najlepšej kategórie. A naopak sú síce strany, ktorých voličom na transparentnosti nejako obzvlášť nezáleží, ale predsa len keď skončia na chvoste a svieti nad nimi tá červená farba a získajú tú nálepku netransparentná kampaň, tak im to nie je ľahostajné a minimálne sa voči nám ohradzujú a kritizujú nás. Po vlaňajších predčasných parlamentných voľbách nás súčasný premiér Robert Fico nám venoval špeciálne video, kde nás práve v súvislosti s našim hodnotením, kde sme ho označili kampaň jeho strany za netransparentnú, nazval, že sme zahraniční agenti, čiže snažil sa okolo nás vytvoriť nejakú konšpiráciu, aby zhodil výsledky toho nášho hodnotenia. Čiže evidentne to funguje aj u tých horších hráčov a minimálne im to nie je ľahostajné. Popsali jsme si princip, jak to tedy vypadá s výsledky. Bohužiaľ, už som to ako keby naznačil, že tá situácia sa u nás zhoršuje a kým pri tých voľbách troška viac dozadu sme mohli konštatovať, napríklad to boli tie prezidentské voľby v roku 2019 alebo parlamentné v roku 2020, že sledujeme najtransparentnejšie voľby, aké sa tu kedy konali, tak postupne sa tá prax zhoršovala a dnes už skôr tie naše komentáre a hodnotenia sú alarmujúce. To vlastne ako keby potvrdili aj eurovoľby a kampaň, ktorá pred nimi bola a v podstate tu je ako keby nejaká reálna obava. Poslucháči už vedia, ako to dopadlo, že tu tretíkrát po sebe vyhrá voľby najnetransparentnejší hráč, tak sa to stalo v predčasných parlamentných voľbách, tak sa to stalo v prezidentských voľbách, ktoré sme tu mali 2 mesiace dozadu a tak ako aspoň prieskumy tomu tak hovorili a že by sa to mohlo stať aj v týchto eurovoľbách, čo teda nie je dobrá správa pre stav našej demokracie. A k tým výsledkom konkrétne, tak my na rozdiel od českých partnerov sme si mohli dovoliť hodnotiť v podstate celú politickú scénu a všetky kampane. U nás kandidovalo 24 politických strán, čiže o troška menej ako u vás. Avšak polovica z tých kampaní bola tak malá, v podstate minimálna, že nedávalo zmysel ako keby nejako ich hodnotiť. Takže to hodnotenie tú známku sme nakoniec udelili, alebo tú vysačku 12 kampaniam a iba 3 strany vlastne viedli kampaň, ktorú bolo možné označiť za transparentnú.
čo je v zásade celkom ako alarmujúca správa, keďže to nie sú nemáme na tie strany také prísne nároky, ako majú naši českí kolegovia a aj napriek tomu teda len 3 strany boli schopné ako keby tie zmenšené nároky splniť. Všetci ostatní mali nejaké menšie alebo väčšie problémy a v prípade 2 najsilnejších vládnych strán, tak tam sme opäť sledovali vážne nedostatky v transparentnosti. Zní to, že ty výsledky v Česku a na Slovensku se tím pádem docela rozcházejí. Přece jenom budete vědět, nabízí se tam nějaké průsečíky? Já bych řekla, že v rámci nějakého srovnání mi přijde, že sdílený faktor je právě ta nevýraznost té kampaně obecně. Ano, už jsme mluvili o tom, že volby do Evropského parlamentu vlastně u voličů nemají tak velkou váhu, ale i přesto musím říct, že i v rámci třeba výdajů na kampaň, ale taky i viditelnosti kampaně ve veřejném prostoru, tak tyto volby vlastně nebyly úplně vidět, ta kampaň nebyla moc výrazná a řekla bych, že i to potom může být součástí nízké účasti, že strany vlastně ani své voliče nemobilizují a tuším, že na Slovensku je situace v něčem podobná, minimálně teda před nedávným atentátem. Mňa vcelku prekvapilo, keď som si pozeral na dátach českých kolegov, že vlastne krátko pred tými voľbami 20. mája, kvietna, vlastne mali tie top strany dokopy výdavky len vo výške zhruba 50 miliónov českých korún, čo je vlastne limit pre jednu stranu, čo je menej, ako bolo v našej kampani o tomto čase. V našej kampani už bolo o tomto čase viac peňazí. To ma prekvapilo a som sa zamýšľal, že čím to je, pretože treba si uvedomiť, že my máme za sebou také náročné supervolebné obdobie, keď sme mali v krátkom slede po sebe parlamentné voľby, teda tie ako keby najdôležitejšie, tie boli v lani na jeseň a teraz sme mali vlastne prezidentské a hneď v zápäti krátko na to tie kampane bežali paralelne, máme aj európske, čiže tie strany určite mohli byť vyčerpané z toho volebného súperenia. Navyše u nás je to nastavené tak, že za výsledok v európskych voľbách strany nezískavajú žiadnu finančnú prémiu od štátu, čiže ich musia odfinancovať buď z tých príspevkov štátnych, ktoré majú za parlamentné voľby, alebo z nejakých iných zdrojov. Čiže zase o motiváciu menej, aby do tejto kampane nalievali peniaze, ale aj napriek tomu v tej kampani bolo viac peňazí a tá udalosť, ktorá sa odohrala teda v polke mája, tú kampaň zásadne zmenila, ona ju najprv zabrzdila, že chvíľku sa tá kampaň zastavila, všetci boli v šoku a niektorí aj ako vyhlásili, že zastavujú kampaň, ale potom sa zase po týždni rozbehla a teraz v závere naozaj finišuje a dá sa čakať, že vygraduje. U nás pred tými 5 rokmi, v tom roku 2019, celkovo tie strany vložili na svoju prezentáciu necelých 5 miliónov eur. K dnešnému dňu je to už o 400 000 eur viac. Čakali by sme, že to bude ešte výraznejšie, ale zrejme ako tie faktúry budú natekať až v posledných momentoch pred voľbami alebo aj po voľbách, takže tie výdavky ešte porastú. Tak som zvedavý, že teda ako to nakoniec dopadne a že ktoré voľby budú v úvodzovkách drahšie, či tie na Slovensku alebo tie v Čechách. Zmínili jsme, že výsledky kampaní na Slovensku nedopadly příliš dobře. Co ale nějaké konkrétní rady, typy, doporučení na zlepšení přichází s nějakými Transparency Slovensko? Súčasťou našej práce je, podobne ako naši českí kolegovia, že my po každých voľbách sa snažíme zanalizovať tie voľby a ukázať, že aké boli slabiny a nie len to, že nekritizujeme iba, ale snažíme sa navrhnúť vždy aj konkrétne riešenia. Žiaľ, ten záujem zo strany politickej reprezentácie o to, aby sa tie pravidlá zlepšovali, je malý a nie len teda vlády zložené z tých strán, ktoré ako veľmi nemusia tú transparentnosť, ale aj naopak strany, ktoré ju presadzujú, nie sú potom, keď sa dostanú k moci, to sme tu mali teraz predošlé 3 roky, ochotné urobiť nejakú väčšiu reformu. Čiže o nedostatkoch sa vie a aj napriek tomu sa s nimi nič nerobí a veríme, že minimálne také najvypuklejšie prípady, ako boli u nás nedávne prezidentské voľby, pre ktoré platí u nás veľmi nízky limit na výdavky, len 500 000 eur, čo sme už veľmi dávno upozorňovali, že to je problém a je ten limit veľmi nízko nastavený a nakoniec ho obidvaja hlavní favoriti prelomili a podarilo sa nám dokázať, že ho prelomili, tak veríme, že aspoň také tie najvypuklejšie veci sa opravia. Lído, co tipy na zlepšení, co se týče Česka?
No, právě jak už zmiňoval Luboš, my máme tu výhodu v porovnání s našimi sousedy, že vlastně přímo porušování zákona v rámci předvolební kampaně tady nepozorujeme, takže já bych řekla, že pro zlepšení hodnocení spíš se snažíme strany motivovat k té otevřené komunikaci, aby zveřejňovaly informace ohledně toho, kdo pro ně dělá kampaň, u koho tisknou banery. Může se to zdát triviální, ale vlastně otevřená komunikace vůči voličům buduje důvěru, zatímco nedostatek těchto informací ve veřejném prostoru tak vytváří ten pocit, že celá kampaň se odehrává v zákulisí, že se jedná o nějakou manipulaci. Takže já bych určitě doporučovala například na webu strany kandidujícího subjektu zveřejňovat přehledné seznamy dodavatelů nebo obsazení volebního týmu a tak dále. Ja ešte možno doplním Lídu, ak môžem, že teda, ak to tak trocha porovnám, je viacero vecí, kde by sme sa určite my mohli inšpirovať v Českej republike, ale sú aj niektoré veci, kde by to mohlo fungovať naopak, tak môžem niektoré skúsiť spomenúť. Tak u nás je ako keby základným problémom, prečo vlastne ten stav je taký neutešený, že u nás chýba ako keby nejaká efektívna kontrola dodržiavania tých pravidiel alebo aj ich vymáhania v priebehu tej kampane, pretože ju má na starosti ministerstvo vnútra, vedené politickým nominantom a štátna volebná komisia, ktorá je vlastne v prevažnej miere zložená z nominantov politických strán. V praxi to teda veľmi nefunguje, oni nemajú výsledky a tá kontrola je bezzubá, na rozdiel od Českej republiky, kde to má teda na starosti nezávislý úrad, ktorý naozaj ako keby aj niečo kontroluje a má aj nejaké výsledky. Čiže to je to, na čo my dlhodobo upozorňujeme, že tento systém nie je správny a že by to bolo treba zmeniť. Zatiaľ bez výsledku. A možno naopak, že napríklad taká, možno sa to zdá ako len drobnosť, ale možno celkom nie, že v Českej republike tie limity na výdavky platia len pre obdobie oficiálnej kampane. A častokrát tie strany, najmä v prípade parlamentných volieb, ale aj dajme tomu prezidentských, ktoré majú väčšiu dôležitosť, potrebujú sa prezentovať aj pred tými voľbami. Tam vlastne sú tie výdavky nekontrolované. Na Slovensku je nastavené tak, že ten limit platí aj pre obdobie pred začiatkom oficiálnej kampane, dokonca dlhé obdobie až pol roka. Čiže strany vlastne sa musia vojsť do toho limitu aj s tou predkampaňou, ktorú majú. Žiaľ, nie je povinnosť už viesť si v čase tej predkampane transparentný účet, takže sa verejnosti ťažšie kontroluje samotná tá predkampaň, ale celkovo je tak ten súboj férovejší, pretože neumožňuje, aby tí bohatí, aby vlastne nejakou silnou predkampaňou získali nejakú veľmi veľkú výhodu oproti tým, ktorí nemajú toľko finančných prostriedkov. Nevídaná a šokující událost u slovenských sousedů. Premiéra Roberta Fica postřelil atentátník během výjezdního zasedání vlády ve městě Handlová. Útočníka policie na místě zadržela. Zraněného premiéra záchranáři převezli do nemocnice v Banské Bystrici. Podle úřadu vlády je v ohrožení života. Fyzický útok na predsedu vlády je predovšetkým útok na človeka. Ale je to aj útok na demokraciu. Akékoľvek násilie je neakceptovateľné. Nenávistná retorika, ktorej sme v spoločnosti svedkami, vedie k nenávistným činom. Prosím vás, zastavme to. Jsme se toho v úvodu lehce dotkli, ale 16. května proběhl atentát na Roberta Fica, předsedu slovenské vlády ze strany Smer. Luboši, zkusím na úvod spíš obecnější otázku, a to sice, co ta událost vlastně pro Slovensko znamená. Asi všeobecne platí, že to bol veľký šok. Nikto niečo také nečakal. A úplne unizóno od všetkých aktérov zaznelo odsúdenie takého činu a celkovo to možno hodnotiť ako veľmi, veľmi nešťastnú udalosť, ktorá môže mať pre Slovensko negatívny vplyv. Toho sa teda my osobne obávame, už sa to čiastočne aj začína ukazovať, potom ako vlastne najprv bolo volanie po nejakom
lebo tá situácia na Slovensku je veľmi polarizovaná, nepochybne aj v Českej republike, ale u nás tá polarizácia naozaj dosahovala značnú mieru a celé to vygradovalo vlastne do tohto zúfalého činu a bezprostredne po ňom vlastne tu boli hlasy o tom, aby vlastne sa nejak tí politici, aby si podali ruky, aby sa nejako zmierili a aby vlastne sa tá situácia upokojila. To však netrvalo dlho a ten záver kampane je už opäť o ostrom politickom súboji, najmä tie strany vládnej koalície, aj samotná strana premiéra Roberta Fica, žiaľ, túto udalosť využili v kampani a postavili na nej zvyšok svojej kampane. Čiže oni to poňali tak, že je za to zodpovedná politická opozícia a takto to aj komunikujú v kampani a to teda tú situáciu neupokojuje a naopak ju vyhrocuje. Vďaka tomu ale pravdepodobne, tak to aspoň hovorili prieskumy, tie voľby nakoniec vyhrajú, aj keď pôvodne sa skôr čakalo podľa prieskumov, že opäť víťazstvo zopakuje strana Progresívne Slovensko, ktorá ich vyhrala aj v roku 2019. Čiže oni ako keby využili tú udalosť na to volebné víťazstvo, ale navyše ešte aj, aby som opísal celú tú spoločenskú situáciu, tak tú udalosť zdá sa, že ju využívajú na to, aby ako keby akcelerovali tie nežiaduce zmeny, ktoré sa na Slovensku po voľbách začali diať, či už v oblasti médií, v oblasti justície, v oblasti občianskej spoločnosti a zdá sa, že teraz sa tie zákony príjmu v oveľa rýchlejšom slede a s oveľa menšou a nejakou celospoločenskou diskusiou, ako by tomu bolo, keby k tej nešťastnej udalosti došlo. Česká i slovenská Transparency řeší známkování kandidujících subjektů vlastně s ohledem na nějakou otevřenost, ale řešíte taky dezinformace a politický marketing na sociálních sítích. Podívejme se teď na tuto kapitolu. Jak k tomu vlastně přistupujete, Lído? Co se týče placené reklamy na sociálních sítích, tak se zaměřujeme na sociální sítě společnosti Meta, teda primárně Facebook a Instagram, které jsou většinou i v rámci politických kampaní nejpopulárnější. A tam vlastně sledujeme profily jak samotných koalicí, a nebo stran, které kandidují v rámci koalice, potom i profily jejich předsedů a taky lídrů kandidátek. Tyto profily sledujeme jak obsahově, tedy se koukáme vlastně na to, co v těch reklamách zdůrazňují, jaké příspěvky považovali za dostatečně důležité na to, aby zaplatili jejich reklamu, ale taky se koukáme na data z knihovny reklam, kde můžeme zjistit například obecný počet placené reklamy a nebo i například kolik koalice, strany a hnutí za tu reklamu zaplatili. Tento monitoring ještě stále běží, data ještě sbíráme a určitě čekáme, že souboj na sociálních sítích bude nejvíc vyhrocený v těch posledních dnech, ale každopádně už teď vidíme například, že podle celkového počtu placených příspěvků tak rozhodně vede koalice SPD Trikolora. Potom například, co se týče celkových výdajů za reklamu na sociálních sítích, tak tam zas vede koalice Spolu. A naopak nejmenší počet placených příspěvků na sociálních sítích mělo hnutí ANO, takže v této kampani to vypadá, že spolehají víc právě na venkovní reklamu nebo na kontaktní kampaň, nebo také i na své velmi silné volební preference, kdy vlastně ve většině průzkumu zatím vedou. Co dezinformace a sociální marketing na Slovensku? U nás je tá situácia troška komplikovaná v tom, že vlastne my tu máme teraz vládu, ktorá je priamo prepojená s tým dezinformačným svetom. My teda to voláme svet alternatívnych médií. Oni vlastne sa k moci dostali s ich podporou, kde počas toho obdobia, kedy boli v opozícii, tak boli permanentne hostiami v týchto médiách. Budovali si popularitu práve cez prostredie internetu. Politici vlastne dneska na Slovensku zistili, že do veľkej miery už ani nepotrebujú mainstreamové médiá, že si vlastne tú popularitu dokážu obstarať, alebo tie svoje témy dokážu komunikovať sami prostredníctvom sociálnych sietí a dajme tomu najsilnejšia vládna strana Smer je v tomto mimoriadne úspešná. A ako keby tá odmena tej dezinfoscéne za tú podporu pred voľbami bola aj v tom, že sa vlastne teraz jej predstavitelia dostali priamo do establishmentu. My máme ministerku kultúry, ktorá doteraz viedla alternatívne rádio, šírila
šíriace aj dezinformácie a mohol by som menovať aj ďalších predstaviteľov, ktorí vlastne ako keby sa dostali do významných pozícií a zároveň takíto ľudia sú teraz aj na kandidátkach do Europarlamentu, čiže kandidátky niektorých strán u nás sú zložené nielen ako z profesionálnych politikov, ale vzali na tie kandidátky aj predstaviteľov tejto dezinformačnej scény a čo je horšie, niektoré strany, ktoré majú šancu sa dostať do parlamentu, tak vzali na tie kandidátky aj ľudí s extrémistickým pozadím, dokonca ako keby ľudí, ktorí boli odsúdení za extrémistické trestné činy, alebo ich priamo možno označiť ako keby, že majú neonacistickú minulosť. Čiže sám som zvedavý, ako to teda dopadlo v tých voľbách. Dúfam, že to nedopadlo tak, že väčšina z tých 15 europoslancov, ktorí za Slovensko teda budú sedieť v Bruseli, nebudú práve z týchto radov. Navyše, u nás aj priamo ako keby členovia politických strán sú sami ľudia, ktorí pracujú s dezinformáciami, ako je to ich pracovný nástroj pri práci s voličmi a to priamo na najvyšších miestach. My máme podpredsedu Slovenského parlamentu, ktorý je zároveň podpredsedom strany Smer a lídrom ich eurovolebnej kandidátky, ktorý ako keby permanentne pracuje s dezinformáciami. Napríklad teraz po tej nešťastnej udalosti na volebných mítingoch naznačoval voličom, že za tou udalosťou, za tým atentátom na premiéra je tajná služba Spojených štátov amerických a šíril takéto konšpirácie. Čiže vlastne my ani nemusíme nejako ísť veľmi hlboko do toho alternatívneho sveta, ale môžeme zostať priamo ako keby na povrchu a tam priamo sú v tom verejnom diskurze často aj dezinformácie alebo dokonca aj konšpirácie. A podobne ako naši českí partneri, teda aj my pôvodne sme to mali tak naformátované, že budeme sledovať len špecifický výsek toho celého dezinformačného sveta, že sa budeme zaujímať len o tie dezinformácie, ktoré sa týkajú právneho štátu, čiže to sú témy, ktoré sú ako nám blízke. Ale tie udalosti to celé nejak premiešali, takže ten náš monitoring bude zrejme komplexnejší, ako sme pôvodne čakali a taktiež jeho výsledky zverejníme až po voľbách, keď teda budeme mať za sebou to finále, ktoré sa odohráva práve v tejto chvíli. Teraz strany lejú najväčšie prostriedky do prezentácie na internete a teraz sa tam práve prebieha ten súboj o voliča a uvidíme, že ako to teda celé bude, keď to zhodnotíme. My jsme v předchozí epizodě 106 řešili vlastně trendy v českých kampaních. Možná pro nějaké srovnání v té dnešní epizodě pojďme si říct, jaká témata vlastně táhnou, řekněme, na Slovensku. Na začiatku to vyzeralo, že konečne táto volebná kampaň bude aj o nejakých európskych témach. Hej. Z takých, čo najsilnejšie rezonujú, je dajme tomu téma Green Dealu. Hej. Ale napríklad najsilnejšia vládna strana Smer postavila svoju kampaň na téme vojny v Ukrajine a išla do volieb so sloganom Zamier v Európe, čo je proruský narratív. Čiže už priamo ten narratív je ako keby dezinformačný. Tá debata, asi trefne to pomenoval minulý týždeň náš sociológ Michal Vašečka, ktorý povedal, že keby sa cudzinec ocitol na Slovensku, tak má do istej miery pocit, že sa ocitol na nepriateľskom území vo vzťahu k Európskej únii. Čiže v reakcii na škandál s portálom Voice of Europe asi sa dá konštatovať, že ak niekde prebieha nejaká úspešná vplyvová operácia cudzej mocnosti, tak na Slovensku je to ako keby asi modelový príklad. Naozaj tá kampaň bola z veľkej časti protieurópska, vrátane máme tu aj strany, ktoré v minulosti boli v parlamente, vypadli z neho, ktoré vyslovene mali napríklad na billboardoch hrubé vulgarizmy smerom k Európskej únii. Iné strany, ktoré, ale ako napríklad strana Republika, ktorá mala vysoké preferencie a pravdepodobne sa jej zástupcovia dostali do Európskeho parlamentu, mala otvorene protieurópske slogany vo svojej kampani. Protieurópsku retoriku mala ako keby napríklad väčšina vládnej koalície. Čiže bolo to pomerne silné a uvidíme, že aký bude ten výsledok. Já tady jen dodám, že co se týče dezinformační scény, tak situace v České republice je vlastně docela podobná. Taky tady máme příklady, kdy vlastně my v naší snaze monitorovat tady to dezinformační prostředí a jsme si vybrali ty nejúčinnější, nejvýznamnější dezinformátory, dezinformační aktéry, dejme tomu takové celebrity celého toho ekosystému. A je pravda, že i na tomto seznamu skončily osoby, které do Evropského parlamentu kandidují nebo minimálně zastupují strany a uskupení, které kandidují. Takže v tomto je situace velice podobná a i co se týče těch témat, se kterými se setkáváme v rámci toho monitoringu dezinformací, určitě válka na Ukrajině
migrace, konkrétně třeba migrační pakt a taky i ekologická tematika, takže Green Deal a tak dál jsou tady velmi důležité a hlavně právě v rámci těch dezinformací, kde potom tady ty narrativy se využívají jako přímé útoky na jiné kandidáty nebo kandidující subjekty. Rozhodně vidíme, že se terčem stává často třeba Danuše Nerudová, lídryně kandidátky za STAN, a nebo taky Markéta Gregorová z České pirátské strany právě ve spojení s migračním paktem, ale taky samozřejmě zaznívá hodně kritiky na vládnoucí koalici. Zdravím vás, děvčata a chlapci, ne, teďka se vám to nepřeplo do divadla, 106 bude za chvíli zase pokračovat. Já jsem vám chtěl jenom říct, že Transparenci poslouchám už nějakou dobu a líbí se mi, co dělají. Tak je neváhejte podpořit, moji podporu už mají. No a teď zase zpátky do studia, ať můžete pokračovat ve vaření nebo řízení, nebo co vlastně děláte, když posloucháte 106. Já tady žehlím, jo? Tak jo. Zdraví vás, Martin Hoffman. Já se každou 106 snažím ukončovat na nějakou odlehčenou notu a dneska mám skoro pocit, že je to potřeba dvojnásob. Po této epizodě napadne vás nějaká úsměvná situace, historka spojená právě s předvolebními kampaněmi? No, tak je to trocha ťažšie na Slovensku. Teraz tá atmosféra nie je veľmi veselá, ale rozmýšľal som nad tým a možno by som povedal takúto vec, že u nás doteraz teda nebolo vôbec bežnou praxou a ak sa to vôbec niekedy vyskytlo, že by politici viedli kampaň s humorom. A teraz tu máme takýto prípad, kde priamo jednu z tých najvýznamnejších kampaň Progresívneho Slovenska, ktorá teda pôvodne v prieskumoch ašpirovala na víťazstvo vo voľbách, tak vedie bývalý premiér úradníckej vlády, predtým člen bankovej rady Národnej banky Slovenska pán Ľudovít Dódor, čo je vlastne ako keby suchý ekonóm, od ktorého by človek humor nečakal, ale je to veľmi vtipný človek a aj tak tú kampaň postavil a tá kampaň je plná skečov humorných, pantomímy, grotesky a je to naozaj akože dobré a je ako možno pozitívne, že sa občas nájde aj politik, ktorý dokáže robiť kampaň s humorom. A možno taký druhý príklad, ktorý by som mohol povedať, je, že keď u nás tá kampaň štartovala, to bolo ešte v marci, v březnu, tak to ešte vlastne vrcholili prezidentské voľby a vtedy vlastne politické strany, ktoré sa u nás nesmú zapájať do kampane prezidentských volieb, tam môžu kampaňovať len samotní kandidáti, tak ten zákon obišli tak, že vlastne sa tvárili, že robia eurokampaň a rozvešali niektoré strany po krajine billboardy, ktoré boli dostatočne neutrálne na to, aby ich nebolo možné označiť, že podporujú nejakého konkrétneho kandidáta, ale v zásade to bola mobilizácia voličov a bolo to jednoznačne v prospech tých kandidátov, ale tvárili sa, že to je predsa eurokampaň, tak to bylo také úsměvné, no, že... Tak obecně, když monitorujeme volby, tak často nejzáživnější nebo nejzábavnější částí může být ta přímá komunikace se subjekty, které monitorujeme. Například, když jim rozesíláme dotazníky, tak i tento rok jsme měli takovou zajímavou historku, kdy koalice stačilo, nám na dotazník sice odpověděla, ale řekli, že nám nedají žádná data, protože by se jednalo o prozrazení volební strategie. Nicméně slíbili dokonce, že vydají tiskovou zprávu přibližně ve stejnou dobu, kdy my vydáváme naše hodnocení transparentnosti, kde vlastně zahrnou všechny ty informace, které jsme chtěli vědět, tak jsme se těšili na tady tu tiskovku a ona doopravdy přišla. Nebyla ale moc dlouhá a v zásadě ten obsah by se dal shrnout tím, že tam přidali odkaz na svůj transparentní účet, že tvrdí, že vedou transparentní kampaň kvůli tomu, že mají transparentní účet, což je ale podmínkou pro kandidaturu a taky vlastně i zákon o povinností, takže je to takový dobrý příklad toho, jak my někdy tu transparentnost vnímáme asi trošičku jinak než ta druhá strana. Do červnové epizody 106 dorazili Luboš Kostelanský ze Slovenské Transparenci a Lidia Marčenko za českou pobočku. Moc vám děkuju. Díky. Děkujeme, dovidenia. A na závěr ještě tradiční připomenutí nejdůležitějšího výstupu Transparenci za poslední měsíc.
Nedávná vyjádření premiéra Petra Fialy a jeho spolustraníka z ODS, ministra spravedlnosti Pavla Blažka, ukázala široké veřejnosti, jak oba velmi ambivalentně vnímají korupci a lidská práva. Bouřlivé reakce vzbudil na síti X zejména post šéfa vlády. Ten se kvůli Izraeli neváhal nebývalé ostře opřít do Mezinárodního trestního soudu. Ve stínu pak lehce zůstává Blažkovo hájení gruzínské vlády, kterou ovládají ruští oligarchové. Proč jsou to z mnoha úhlů kontroverzně vyslané zahraniční signály? To se dozvíte na webu transparency.cz a to v komentáři vedoucího komunikace Davida Kotory. Dnešní 106 je na konci. Odebírat a poslouchat nás můžete ve všech podcastových aplikacích, kde nás také můžete ohodnotit. A pokud nás budete chtít podpořit finančně, můžete tak udělat jednorázovým či pravidelným darem. Veškeré informace naleznete na webu transparency.cz. Těším se zase příště. Ze studia Karlín On Air se loučí Martina Foldinová.